Začal si chudnúť, ale nevidíš žiadne výsledky a máš pocit, že stojíš na mieste. Bol som v rovnakej situácii a presne týchto 7 typov by som potreboval počuť, keby som mal pocit, že stagnujem a neviem schudnúť. Nebudem ťa už dlho zdržovať a poďme rovno na to. Bod číslo 1. Nepočítanie si kalórií. Väčšina ľudí si myslí, že keď jedia zdravo, tak to automaticky znamená, že chudnú. Pravda ale je, že keď nemáš žiadny prehľad o svojich kalóriách, tak sa vieš veľmi ľahko prejesť aj z jednoduchej ryže s mäsom. Áno, je to pravda a naozaj sa to dá. Čo ti ja viem odporúčiť, tak je nejaká jednoduchá kalorická aplikácia, či už je to, keď tam nahodíš nejakú napríklad horálku, tak ti to automaticky spočíta kalórie v horálke, alebo keď potom si vážiš napríklad už to kuracie s rýžou, tak samostatne môžeš do nej nahodiť tú kuracinu, to ti počíta, koľko to má kalórií a zároveň tam môžeš nahodiť aj tú rýžu, čiže máš kompletný prehľad o kalóriách a nikdy sa ti nestane potom, že ideš večer spať a máš pocit, že by si zjedol trošku viac, ako by si mal, alebo by si prekročil svoj deficit. Jednoducho máš na duši dobrý pocit z toho, že ty vieš, koľko si zjedol. Ty tam aj vidíš to číslo, koľko si zjedol. Vieš, na čom stojíš. V tom prípade nemusíš sa o nič bať, či ti to dáva aj dobrý pokoj na duši. Čo je v tomto trošku rozpor, tak je jedenie vonku. Čo pod tým myslím, sú nejaké reštaurácie. Fast foody až tak ale nie. Oni väčšinou, či už je to McDonald's alebo KFC, majú na webe alebo v aplikáciách rozpis, koľko čo má kalórií. Čiže tam je to úplne v pohode. Skôr to sú tie reštaurácie, ktoré presne toto nemajú a tam sa ti môže častokrát stať, že nevieš, koľko máš na tanieri gramov mäsa a nakoniec to môžeš prepáliť, čo je to veľmi jednoduché prepáliť. Už aj dnes sa to niekoľkokrát stalo, úplne v pohode. A teda to je ten najväčší problém toho. Čiže keď ti mám ja niečo odporúčiť, je to rozhodne počítanie si kalórií. Úplný základ. Bod číslo 2 je ignorovanie plnohodnotných jedál. Bežne, čo som aj ja robil, keď som začal chudnúť, tak je, že som mal iba nejaký rožok, v prípade nejaký jogurt, mal som tam nejaké vločky nahádzané, kúsok tvarohu, ale nemal som nejaké žiadne plnohodnotné jedlo, o ktoré by som sa mohol oprieť. Keď už si porovnáš nejaké plnohodnotné jedlá s nejakými takýmito kúskovými vecami, tak tie plnohodnotné jedlá ťa vedia oveľa viac zasýtiť, máš v nich oveľa viac energie. Tvoje telo sa cíti jednak zdravšie, ty sa cítiš plnší, ako keby, že máš do seba tlačiť 6 jogurtov za deň. To je úplná blbosť. Ak chceš ísť týmto štýlom, OK, je to tvoja vec, ale z mojej skúsenosti to proste nefunguje. Omrzí ťa to, budeš hladný a nakoniec sa aj tak na to vysereš. Čiže nemá vôbec pointu ignorovať nejaké plnohodnotné jedlá. Radšej si správ nejaký šalát, namiesto toho, aby si jedol strašne veľa jogurtov. Málo jedla ťa neurobí ani šťastným a ani sýtým. Jednoducho, keď takto chceš ísť na dietu, tak rozhodne zlyhaš. Nauč sa variť plnohodnotné jedlá. Či už je to mäso, zelenina, môžeš do toho skombinovať rýžu, vieš urobiť geniálny šalát z tohto. Alebo sa nauč robiť nejaké cezar šaláty. Úplne niečo jednoduché, čo ťa samozrejme ale aj baví. Ne, že si dáš niečo, čo ti nechutí a potom sa budeš niekoľko dní, niekoľko hodín premáhať do toho, aby si to zjedol, lebo ti to v podstate nechutí, ale musíš dovršiť svoje kalorické ciele. To je hlúposť. To ťa neudrží tiež. Rob si jedlá, ktoré ti chutia, sú nutrične a kaloricky priateľné, aby si dovršil svoje nutričné ciele, ale zároveň, aby ti to chutilo. Čiže toto si rozhodne zapamätaj. Bod číslo 3 je málo makronutrientov. Čo sú vôbec makronutrienty? Sú to bielkoviny, sacharidy a tuky. Ak jednej z nich sa vyvaruješ, tak tvoja dieta rozhodne úspešná nebude. Telo potrebuje všetky 3 makroživiny. Ak jednu z nich vylúčiš, tak si narušíš hormonálnu rovnováhu a môžu byť z toho potom ešte aj ďalšie zdravotné nejaké následky. Čiže tomu sa rozhodne vyvaruj, pretože keď znížiš samotné bielkoviny, čo by urobil iba debil, tak v podstate nebudeš vôbec chudnúť. Po prípade budeš chudnúť, ale budú sa ti sťahovať iba svaly. Tuk nie. Keď vyhodíš samotný tuk, môžeš si mysleť, že budeš chudnúť tuk. Tuk telo potrebuje na zdravú hladinu hormónov, energiu, stavebné látky. To, že ho vylúčiš, ti absolútne v ničom nepomôže. Keď vylúčiš sacharidy, gratulujem, nemáš energiu. Sacharidy sa rovná cukor.
všetko ide ruka v ruke a ty by si sa nemal vyhýbať ani jednej makroživine. Všetky do toho patria, čo by si ale ty mal spraviť, je nájsť medzi nimi zdravú rovnováhu. Štvrtý bod sa viaže s tretím ruka v ruke a to je obrovský deficit. Keď máš obrovský deficit... Chudnem rýchlejšie, keď budem jesť málo. Krátkodobo áno, dlhodobo nie. Jednoznačne, keď máš obrovský deficit, tak stratíš hlavne aj veľa svalov. Pretože tvoje telo nemá odkiaľ zobrať energiu, vie, že ju nedostane. Telo není blbé. A bere zásobu energie zo svalov, nie z tukov. Čiže na toto si dávaj rozhodne pozor. Ja som sa veľakrát už na tomto popálil. Keď som ja prvé začínal s chudnutím, tak som presne urobil túto chybu, čo ma nakoniec stalo veľmi veľa svalov. Ja ti ukážem fotku. Tu si v podstate môžeš všimnúť, že to bol začiatok roku 2023 a mal som okolo 83 kg, s tým, že vo februári 2023 som mal 80, ale áno, vyzerám vysekanejšie, ale môžeš si všimnúť, že aj tej svalovej hmoty veľa ubudlo. Čiže jednoznačne by si nemal chodiť do veľkého deficitu, pokiaľ nechceš proste stratiť svaly. Keď chceš, go for it. Radšej pomalšie chudni, ako by si mal ísť do veľkého deficitu a uvidíš tie výsledky síce rýchlejšie, ale pre niektorých to môže byť udržateľné, ale myslím si, že pre teba nebude. Ja som si tiež myslel, že to bude pre mňa udržateľné a nebolo. Po mesiaci už mi to liezlo na nervy a to sa čudujem, že som udržal mesiac. Poznám ľudí, ktorí to neudržali ani 2 dni. Bod číslo 5 po fitku je, že pozeráš len na váhu. Vôbec sa nezaujíma nejaká kompozícia tvojho tela, vôbec sa nezaujíma odbod napríklad pásu, na ktorom si vieš odmerať, či chudneš alebo nie, ale pozeráš len na tú samotnú váhu. Čo v prvých dňoch sa ti môže stať, že začneš chudnúť a schudneš strašne veľa vody, odvodníš sa. V tomto ti vie váha veľmi klesnúť za veľmi krátky čas. Lenže keď sa odvodníš, tak sa môže stať potom po týždni, že naspäť nabereš trošku vody naspäť a potom vidíš na tej váhe, že si ako keby pribral, dajme tomu pol kila alebo kilo, čo ťa môže následne demotivovať. Pritom sa mohlo len napríklad stať, že deň predtým si možno zjedol trošku viac, alebo sa mohlo večer stať, že si proste zjedol viacej soli. Sol ti zadrží vodu v tele. Čo úplne bežne sa stane, že dáš si na večeru nejakú šunku, dáš si na to nejakú pomazánku, ešte k tomu prisypeš sol, tak tvoje telo si potom udrží nejakú tú vodu navyše. Čo ráno, keď sa potom odvážiš, tak to môže urobiť nejaký polkilový rozdiel. Preto by si presne nemal pozerať sa len na váhu, ale mal by si robiť hlavne progres fotky. Progres fotky sú geniálny nástroj toho, ako si odmerať progres. Vidíš tam, ako si vyzeral pred týždňom, pred 2, pred mesiacom, kvartálom, pred pol rokom. Vidíš všetko a nestratí sa ti to. Jednak tie fotky rob určite na jednom mieste za rovnakých svetelných podmienok vždy. Inak sa ti môže stať, že budeš mať trošku iné svetlo a tvoje svaly budú vyzerať trošku napumpovanejšie. Môže sa ti stať, že svetlo ti trošku zahrá rolu do toho, aby si vyzeral, že si trošku pribral. Čo v konečnom výsledku ani nemusí byť pravda. Hej, môžeš si robiť fotky po pumpe, no môže to potom vyzerať tak, že máš viac svalov, ako naozaj máš. Keď sa napríklad odfotíš ráno, nalačno, tak môžeš vyzerať, že si naozaj chudší a asi veľmi vysekaný. No v realite potom, keď si urobíš ďalšiu progres fotku o nejakej 6. večer, potom jak si mal už obed, raňajky, už pomaly aj večeru, tak to vyzerá, že si tlstejší. Áno, vyzerá, lebo proste máš v tele viacej jedla, ktoré sa nespáli. Čiže rozhodne si, prosím ťa, správ nejakú progres tabulu, môže to byť, dajme tomu na nástenku, môžeš si to vytlačiť, aby si mal ešte viac motivácie. Jednoducho rob si proste progres fotky. Ja som si ich robil a vďaka tomu ti aj môžem teraz vlastne ukázať, ako som vyzeral ja na začiatku a v podstate počas mojej cesty. Čiže ak chceš aj ty niečo takéto podobné, alebo sa rozhodneš, že chceš byť fitness influencer, tak presne takéto fotky môžeš potom zužitkovať na to, aby si mohol mať väčší social proof. 6. bod, odopieranie sladkosti. Keď si začneš odopierať sladkosti počas chudnutia, tak pravdepodobne skončíš na tom, že si ich buď aj tak dáš, alebo si dáš ešte viac, ako si pôvodne len chcel. Pretože keď máš chuť na nejakú sladkosť a dáš si ju následne, tak ti tá chuť automaticky už sa vyparí. Kiežto, keď si ju napríklad nedáš, tak sa môže stať, že si budeš v hlave hovoriť, že si ju chceš dať. Nakoniec si namiesto toho dáš radšej niečo iné,
Ale potom skončíš aj tak s tým, že si dal tú sladkosť. Čiže namiesto jednej samotnej sladkosti si dáš ešte niečo k tomu. Čo tiež to, ak by si dal iba tú jednu sladkosť, tak sa potom nepreješ, lebo máš na ňu chuť, dáš si ju a si spokojný. Ale samozrejme, ak ti nevadí úplne vyradiť sladkosti, tak si vyhral lotériu. Lebo môžeš ty v podstate celý svoj progres posúvať a stavať na tom s tým, že nepotrebuješ niečo, čo tvoje telo si predtým vyžadovalo. Čo je obrovská superschopnosť. Napríklad taká jedna kocka čokolády ti denne neurobí žiadnu škodu. Ale keď si 3 dni odopreš a potom jeden deň bingeneš 3 tabulky, môžeš si mysleť, že to urobí v podstate ten istý efekt, ako keby si mal tie 3 dni samostatné. Ale práve, že dostaneš cukrový raš, dostaneš sacharidový raš do tela a tvoje telo potom musí spracovať nie jednu čokoládu, ale 3. Čo môže byť pre neho náročnejšie a to samotné schudnutie ti môže potom trošku spomaliť. A posledný bod v našej tabuľke je, že nikomu nehovor, že cvičíš. Ja keď som začínal, tak som išiel do toho s kamarátom s tým, že on mi povedal po telefóne, že Dal som ho počúvaj, začal som cvičiť. ja, že wow, a koľko si schudol už? Tak 5 kg. Ja, že ty vole, ja začínam s tebou. Takto nejak sa začala moja cesta k cvičeniu. A až potom, keď sa okolie dozvedelo, že v podstate ja som s kamarátom začal cvičiť, tak už ubehol mesiac a pol, kedy reálne sa dostavili aj nejaké výsledky. Kiežto, keď som skúšal ešte rok predtým chudnúť, tak som o tom povedal každému. Ja chudnem, ne, tu na čokoládu nie, tu zmrzlinu nie. A nakoniec to dopadlo tak, že všetci komentovali, keď som napríklad si dal jednu tabuľku čokolády, keď som si dal potom nejaký sladený nápoj, všetko a všade bolo komentáre a súdenie. Presne preto ma to pred tým rokom aj prestalo baviť. Keď ti niekto stále komentuje, niekto sa ťa stále na to vypýtuje, či cvičíš, jak ide chudnutie, prečo si dávaš niečo, čo by si nemal mať podľa nich, tak ťa to prestane pravdepodobne baviť. Keď máš chuť na to začať cvičiť, povedz to možno 1-2 kamarátom a skús ich aj ty trošku prilákať na to cvičenie, na to chudnutie. Lebo keď potom už začnete obaja, tak sa môžete navzájom ťahať. Môžete sa navzájom motivovať do fitka, môžete sa motivovať na tréningy a je to pre vás obidvoch win-win scenár. Keď im povedia, že nie, že to není pre nich, OK, nehovor, že si začal. Nechaj si to pre seba. Minimálne dovtedy, pokiaľ nebudeš niekomu schopný ukázať výsledky tvojej snahy. Vtedy je to úplne v pohode dať navonok, s tým, že keď sa nás chytnú nejaké komentáre, že prečo si to ješ, tak im vieš vysvetliť už lepšie, prečo to ješ. Napríklad ideš s rodičmi na nejakú večeru do reštiky a dáš tam čokoládový koláč. Oni keď uvidia, že ješ čokoládový koláč, môžu sa ťa opýtajú, že prečo to ješ, však chudneš. Ty môžeš potom jednoducho už len vysvetliť, že keď si dáš jeden takýto koláč, tak na niekoľko dní máš pokoj. A pochopia to, lebo už vidia aj tie výsledky. Kebyže nevidia tie výsledky, tak potom to práve berú to, že flákaš. Čiže presne pre tomto som ja nikomu ten mesiac a pol, odtedy čo som začal s kamarátom cvičiť, nikomu som o tom nepovedal. A až potom, keď sa dostavili tie výsledky, tak až vtedy som začal dávať navonok to, že trošku cvičím. A keď sa niekto už opýtal, že OK, jak mi to je, ukázal som mu fotku, ukázal som mu progres, nemal žiadny nejaký problém s tým. Aj keď som potom pred ním jedol nejaký keksik alebo čo, tak to bral úplne v pohode. Najlepšie je mákať potichu a výsledky ukázať až vtedy, keď sú viditeľné. Ja ti veľmi ďakujem, že si pozrel toto video, dúfam, že ti pomohlo a teším sa, keď sa vidíme na budúce pri ďalšom videu.